Nemáme meno, ja som akáč Filip. Moje meno je Joe. A ja som Cash. Takže vlastne my sme trajali tanečníci, tancujeme vlastne niekoľko rokov, vyučujeme aj tanec, chalani učia v Londýne, ja v Prahe. A v roku 2012 sme sa tak nejak spojili s projektom, že by sme skúsili tancovať na lodičkách. Pod Pätkoch. A prečo si zvolili túto formu? Aby ste ukázali teda, že viete super tancovať a ešte je to ťažšie. Hej? No predsa len je to nejaký talent, určitá forma talentu v tom, že nielen v tom stojíme, pozrieme, ale sa v tom aj hýbeme a dobre vyzeráme. A tento projekt vyšiel na naše očakávanie, pretože publikum to prijalo vlastne s veľkým nadšením. No a keď nastúpila 5. séria Talentu, tak sme sa rozhodli, že tento talent na tanec na podpätkoch ukážeme aj tu. Dobre chlapci, čokoľvek, čo zaujíme. Uvidíme. Tešíme sa na vás. My sme také slovensko-anglické tornádo a sme veľmi pripravení na porotu, len dúfame, že sú oni pripravení na nás. Takže dobrý večer, moje meno je Filip Jankovič. Moje meno je Joe. A ja som Cash. Yes! A v podstate sme tanečníci, tancujeme na podpätkoch, čo si myslím, že je určitá forma talentu, udržať sa v tom, takže asi to je všetko, čo chcem povedať. Vy ste fešák. Ďakujem aj vy ste veľmi pekná, ako sa na vás pozerám, tá zelená vám veľmi pristane. Ježiš. Samozrejme, aj ľudská vyzerá nádherne, ešte som ho nevidel v krátkých vlasoch. No, to jsem si ostříhala kvůli vám. Je mi to úplne jasné. Čo sa zvukárovi odohráva v hlave? Už sa nepýtaj. A čo vás vlastně inšpirovalo, že? Čo nás inšpirovalo? Asi možno ženy. Ženy, ktoré v tom vedia dobre tancovať. Taká Beyoncé napríklad. Je skvelá. Poďme sa pozrieť na to, lebo dostanú krče do lítoga. Tešíme Ja sa. viem, čo to je. Ďakujeme.
Ďakujeme. Teda, Ďakujeme. tá Beyoncé sa má čo učiť normálne. Si lepší jak ona. Já k tomu řeknu jenom jednu věc. Jednu věc a pak už budu mlčet. Jste nejlepší tanečnice, který tady kdy byli. Ale vážne, To znamená veľa. to si pekne Myslím, že to od povedal. chlapa. Počuť to od chlapa, to znamená veľa. Ďakujeme. Díky. Krásne. Teda vy to umíte neskutečně rozbalit. Velký nářez, velká ústa teda, jako máte krásnější pohyby než dejaká tanečnice či žena a máš pravdu, jako měla by se i já co učit. Presné, sexy, čisté. Krásný. Myslím, že 5. série Československo má talent posúva tú televíznu zábavu tam, kde by mala byť do nových oblastí. Myslím, že minimálne teraz prichádzame o starších divákov, ale minimálne 4% máme náraz. Nových. To víc. Bolo to fantastické, som veľmi rád, že ste prišli. Ja by som si veľmi želal, aby ste išli ďalej. Bude to mať veľmi ťažké, sme na xenofóbnom Slovensku. Tu sa nenosí byť iný, ani nosiť ženské topánky, keď ste chlap. A napriek tomu som rád, že ste to riskli a nebáli sa ako Slovák a skúsili ste to a všetkým ste tu vytreli kocúra. Super, super. Ďakujeme. Ďakujeme. Dúfam, že sa vám to páčilo aj ostatným. Ďakujeme veľmi pekne. Poďme hlasovať. No ale ešte posledná otázočka. Odkiaľ si? Z Trenčína konkrétne. Ale Slovensko. Áno, Máš? áno. To som chcela počuť. Dobrá otázka. Tak Takže áno, áno. Ďakujeme. Ano, ano, ano. Samozřejmě, že ano. Ďakujeme. Jak to bolo, že áno. 4-krát áno, postupujete ďalej. Krásny Ďakujem veľmi večer. pekne. Ďakujeme. Príjemnú zábavu. To bylo krásné. Tak, toto je jaký vlog? Oni najlepšie tancovali. Áno, najlepšie tanečničky, čo tu boli. Bolo to ťažké na začiatku, teraz sa úplne super euforia. Ale pre nás to už ako papuče viac menej. A je to tak, že v tom trávite veľa času? Ja Alebo len na viacej tých asi než tréningoch? chalani, lebo ja v tom aj učím, ale samozrejme je vždy príjemnejšie dať si potom tie papuče alebo vležiť si nohy. Chlapci, vyberte si dvere. Thank you. Thank you, it was nice to see you. Cheesy, čuču,